Ja som zablúdil do nedalekej Novej Bane na jednu zaujímavú výstavu, výstavu fotografií. Ani nie je zaujímavú tým, že je to výstava fotografií, ale zaujímavá tým, ako bolo a boli a akým spôsobom tieto fotografie boli vyrobené. No a ja mám, keďže je to výstava celoslovenská, teda autori sú z celého Slovenska, ja som si zobral do našej rubriky pred kameru jedného z autorov týchto fotografií, najbližšie, a síce Jožka Pajeského. Takže vítaj u nás v relácii. No a už ako diváci v tejto chvíli vidia za tebou, tak táto výstava sa volá, alebo teda je to robené, tie fotografie, takzvanou dierkovou komorou. Tak nám povedz, o čo ide. Tak dierková komora je vlastne predchodca súčasných fotoaparátov a v podstate je to fotoaparát, ktorý nemá objektív. Namiesto objektívu je tam iba maličká dierka, cez ktorú sa vlastne fotografuje potom. Uh-huh. No dobre, tak teraz ja tomu rozumiem, ale určite diváci tomu nerozumejú, takže akože objektív nie je potrebný? Áno, v tomto prípade nepotrebuje človek objektív, keď chce fotografovať, pretože svetlo vniká vlastne priamo do tej tmavej komory, iba cez tú malú dierku. Uh-huh. A vykresluje sa obraz na teda protiváhovej strane, prevrátený zrkadlovo aj stranovo. Mm-hmm. No a tým chceš povedať, že v podstate dnes, a keď ja viem teda ako odborník, že tie objektívy sú veľakrát drahšie ako samotný fotoaparát, tak na čo sú tým ľuďom, na čo sú tým fotografom, aj ty si teda jeden z profesionálnych fotografov, na čo je vám objektív tým pádom, keď vám stačí dierka? No, síce dierka stačí, ale objektív má svoje výhody zase v tom, že umožňuje fotografovať rýchlejšie. Nepotrebujeme toľko času stráviť pri fotografovaní, pretože tá dierka je veľmi malá, takže keď fotíme takéto fotografie, ako vidíme tu na výstave, tak to niekedy trvá od niekoľkých minút až možno až po hodiny, keď je príliš zamračený deň a malo svetlo. Mm-hmm. Čiže pomáha po všetkých stránkach, áno. Či po expozičnej, alebo čo sa týka ostrenia. Takisto, čo sa týka ostrenia. Pretože približenia. Áno. Keď sa fotí dierkou komorou, tak sa vlastne nedá približovať a ani sa nedá ostriť. A ostré by malo byť všetko alebo nič, teda záleží od toho, ako sa nám podarí urobiť tú dierku na fotoaparáte. Aha. No ty si povedal, že je to predchodca fotoaparátu, to znamená, niekto to takto vymyslel, bola kedy pred 100-200 rokmi? No, prvé záznamy sú už z 5. storočia pred našim letopočtom o tom princípe, ako funguje vlastne to šírenie svetla cez maličkú dierku. Aha. To pozorovali starovekí filozofi napríklad cez listy stromov, ako presvítalo svetlo a premietalo sa obraz slnka zase na zem. Mm-hmm. Ale to nefotili, ako to nerobili záznam, to len pozorovali. Tam išlo len o ten princíp šírenia svetla cez nejakú malú dierku, ktorý teda bol známy už dávnejšie. Mm-hmm. A potom to niekto pred 150 rokmi vymyslel, potom to už súviselo zase s tým, ako sa snažili zachytiť obraz, ako teda vymyslieť to, ako ho uchovať ďalej. A s tým vlastne súvisel aj vznik fotografie. Mm-hmm. No, neviem, som ťa prerušil. Ja som len teda chcel doplniť, že prvé fotografie boli tiež teda snímané dierkovou fotografiou, keďže objektív sa vynašiel až neskôr. Uh-huh. No dobre, ale ty si očividne samozrejme mladý chalan, tak čo ti to napadlo, teda fotiť dierkovou metódou a samozrejme hneď nám povedz, odkiaľ si zobral taký v úvodzovkách fotoaparát? Tak najprv začnem tým, že prečo fotím takouto komorou. Ja som dávnejšie objavil takéto fotografie na internete, kde ich prezentovali nejakí ľudia a veľmi sa mi páčilo, ako vyzerajú tie fotografie, že boli také iné ako z klasického fotoaparátu s objektívom, ako keby trošku neostré, príliš širokou hľadom, že mali takú atmosféru, ktorá ma zaujala. Uh-huh. A potom som si o tom hľadal informácie, že ako sa to dá docieliť. A teda došiel som k tomu, že to je pomocou dierkovej komory snímané. A tiež som sa teda dočítal, že takýto fotoaparát si dokáže človek urobiť doma z hocičoho. Uh-huh. To znamená, že ty si ho vyrobil vlastne? Presne tak, ja som si ho tiež vyrobil. A prvý fotoaparát, ktorý som si vyrobil, som len prerobil. Taký jednorázový plastový fotoaparát, ktorému som odmontoval objektív a namiesto neho som tam dal maličkú dierku. Uh-huh. A fungovalo to, hej? Fungovalo, malo to síce nejaké svoje obmedzenia, lebo vtedy som ešte nemal toľko skúseností, tak som tú dierku urobil zle. Takže som nebol spokojný s tým fotoaparátom, vytvoril som si nový a ten som si spravil celý z dreva. S tým fotím dodnes vlastne. Ono, no za chvíľku nám ho ukážeš, ale ono by sa to, ja keď rozmýšľam, ono by sa to dalo spraviť vlastne z činkovek aj zo škatuly od topánok v podstate. Áno. Bežne sa to tak robí, aj keď som organizoval nejaké workshopy, že donesieme nejaké krabice, polepíme ich čiernym papierom zo všetkých strán, aby tam nevnikalo nikde svetlo a potom len urobíme do jednej strany maličkú dierku, cez ktorú sa vlastne fotí.
No a potom vlastne čo tam dáš do pozadia? Klasický film? Či môže sa dať buď film, alebo teda keď sa to robí z krabíc, tak je vhodnejšie tam dať fotografický papier, ktorý sa potom vyvoláva v tmavej komore, ako voľa, kedy sa bežne vyvolávajú fotografie. To ešte dostať? Také tie pláty, teda myslím fotografické? Dá sa to zohnať viac menej už len na internete, alebo ešte možno v Bratislave v kamenných obchodoch, ale kto chce, tak si to vie teda získať. No diváci vidia, aj videli teda, a ešte uvidia pár ukážok týchto fotografií, aj tvojich kolegov, pretože som na začiatku povedal, že to je celoslovenská výstava, od východu až po západ tu vystavujú, tu na v Novej Bani, k tomu sa ešte dostaneme. Ja vidím, že sú aj čierno-biele, aj farebné. To, že ty si fotil čierno-biele, povedzme to tak, to si robil špeciálne na, kvôli tomu, že si to robil na čierno-bielý papier, alebo si to potom už dodatočne upravoval v počítači, alebo je tam ešte nejaká iná metóda, alebo musíš cez tú dierku dať nejakú, nejaký filter, alebo... To, že či je fotografia čierno-biela alebo farebná, závisí od toho, teda, aký použijeme materiál. A teda bežne sa používa buď farebný film, čierno-bielý film, alebo čierno-bielý papier, ktorý som už spomínal. Konkrétne na fotografiách, ktoré tu vystavujem, na tejto výstave som ja použil čierno-bielý film, takže fotografie sú priamo z fotoaparátu už čierno-biele. Následne sú naskenované a vytlačené na výstavu. Ale v podstate, keď to fotíš, tak v tej chvíli ani nevieš, či ti to vyjde a čo z toho to je pokus omyl, hej? To je tiež jedna z vecí, čo sa mi vlastne na tom aj páči, že keď fotím, tak nevidím, čo fotím, pretože ten fotoaparát nemá hľadáčik. No veď... Ja môžem odhadnúť, že čo asi bude v tom zábere, keď už som s tým foťákom fotil viackrát, ale keď si človek spraví ten prvý fotoaparát, tak naozaj nevie skoro vôbec, že čo bude na tej fotke. Vôbec vyladený v úvodzovkách, lebo tam predpokladám tá ohnisková vzdialenosť, tá zadná stena musí súvisieť s tou dierkou. Treba to odhadnúť správne. Aby to vôbec kvázi bolo dobre zaostrené. Presne tak. Ja teda dúfam, že nám ľudia budú rozumieť, tí lajci, ale teda chápu to teda, že sa rozprávame o niečom, čo sa dá spraviť vlastne z ničoho, alebo teda z kartónu doslova. A ty si si ale spravil fotoaparát z dreva, tak mohol by si nám ho predstaviť? Môžem ho zjať aj do ruky teraz. Takže toto je fotoaparát, ktorý som si vyrobil z jedného kusu dreva. Vlastne základ je jeden kus smrkového dreva, ktorý som našiel doma v dielni. A podľa nejakých návodov na internete a inšpirácií iných fotografov, ktorí robili, tak som vymyslel systém, ako sa v tom bude previať film a ako sa s tým bude fotiť. No a teda ukáž nám, čo je vo vnútri. Pravdepodobne teda veľa toho tam nie je. Veľa nie. Základom je teda, aby tam bolo nejaké vodítko na film, na ktorý sa fotí. Do tejto strany založím nový film, ktorý sa následne previa týmto smerom na pripravenú teda špulku. Čiže vyzerá to ako klasický ešte na film, teda ten starší fotoaparát, čiže ty si takú... Princíp je taký istý, len ja som si proste vyrezal do dreva tie diery na to, aby mi tam sadol film. A formát teda tohto fotoaparátu je, že fotí na štvorec, ktorý som si vyrezal tu do stredu. No a ukážme teda, kde je ten objektív, teda kde mal byť ten objektív. Objektív by mal byť tu v strede, je tam taká maličká dierka. Je veľmi malá. To je ozaj veľmi malé, diváci si to asi... To je dierka robená hrotom špendlíka. Vlastne ani celý špendlík by nemal prejsť cez tú dierku. A cez to vlastne prejde ten obraz a zväčší sa na celú presne tú plochu? Cez to ako keby prechádzali jednotlivé lúče slnka, až tak by sa to dalo akože identifikovať a tie vykresľujú body na filme. Čiže fotíme s tým naslepo v podstate film áno. Posúvaš naslepo? Film posúvam nie úplne naslepo, pretože ja som si vytvoril na zadnej strane fotoaparátu také okienko, cez ktoré vidím číslo záberu na filme. Aha, a to ti neosvieti ten film? Neosvieti, pretože ten film má vzadu ochranný papier, na ktorom sú vlastne tie čísla záberu. Aha, tak. A film je schovaný až pod ním. Ale pre istotu je tam aj takáto ochranná fólia, ktorú si vždy, keď nefotím, zavriem, aby tam žiadne svetlo nevnikalo. A musíš teda nafotiť, vyfotiť celý film a potom klasicky vyvolať. A potom ho vyvolám a až potom vidím výsledok. A vyvolávaš ho sám, či dávaš si ho vyvolávať? Pokiaľ fotím čierno-bielý film, tak ten si vyvolávam sám doma a farebné filmy si dávam vyvolávať do fotolabu. A na koľký pokus si spravil tento fotoaparát, teda koľko si pokazil tých záberov a filmov a ako často, teda koľkokrát si prerábal celý foťák? V podstate celý fotoaparát som ani neprerábal, mal som asi šťastie, by som povedal, že aj tú dierku som trafil na prvýkrát, že vlastne s tou istou dierkou fotím stále, ktorú som urobil. Jedine, čo som potom skúšal, bolo
expozičné časy, aby som trafil presnú expozíciu. A tie už mám teraz nejako vymyslené, odhadnuté, takže viem sa v podstate trafiť na prvý, druhý pokus do toho, aby to bolo dobre odfotené. Dobre, no tak koľko toho máš už za sebou v podstate? Koľko si toho nafotil? Neviem filmov, to odhadnúť, že koľko filmov, tak to je nejak dobrá otázka, čo by som si mohol aj sám pozrieť, že koľko zistiť, som toho nafotil. Ale v podstate fotím týmto fotoaparátom od roku 2011, konkrétne týmto. Uh-huh. Čiže nejakých 5 rokov. Plus minus. A prišiel si aj na to, ako sa dá odfotiť v úvodzovkách aj nejak inak, niečo iné, že stačí niečo spraviť s ním, alebo otočiť ho, alebo a tak ďalej a získaš úplne nejaký iný look toho filmu, teda tej fotografie. Čo je zaujímavé vlastne na tom vzhľade fotiek z tohto fotoaparátu je to, že to je príliš širokouhlý záber. To znamená, keď fotím niečo zblízka, tak deformujú sa tam tvary napríklad. Keby som teraz odfotil sám seba takto, tak by som vyzeral veľmi veľký. Aha. Takže všetky veci, čo sa fotia veľmi zblízka, tak sa na fotografii zväčšujú, vyzerajú nadrozmerne. Takže aj vlastne postavu človeka reálne odfotiť, ako vyzerá, je veľmi ťažké, pretože je zdeformovaná. Aha, ale aj tak predpokladám, že s týmto sa robí s dlhými časmi, teda, takže tú postavu neviem s akými minutami alebo hodinami sa tu rozprávame a pracuje. V tejto miestnosti, keby som chcel teraz fotografovať, tak by mi to vyšlo, odhadujem to na 15-20 minút. Jednu fotku spraviť, teda postaviť, čiže tu sa rozprávame, že tento fotoaparát určite nefotí z ruky. Hej, poznám fotografov zo zahraničia, ktorí fotia z ruky, ale to je zase už ich autorský zámer, keď fotia vonku, keď im to vyjde na 2-3 sekundy. A vlastne ich cieľom je aj dosiahnuť takú neostrosť pohybu, že to chytia do rúk a trošku sa to aj celé hýbe. Ale to už je autorský zámer. V podstate väčšina fotografov fotografuje z nejakého statívu alebo zo zeme, alebo si niekde ten fotoaparát zaistí. No, povedzme, že ty fotíš aj normálne, teda normálnou profesionálnou technikou a profesionálne, takže toto je len tvoj, ja neviem, čo koníček, alebo taká zábavka, že niečo a nejako inak, hej, že dokážeš. No, ja som na začiatku spomenul, že ty momentálne a nie len ty vystavuješ, tak teda povedzme trošku o tejto výstave, z ktorej fotografie momentálne aj ľudia pozerajú na svojich obrazovkách, aj tvoje, aj cudzie, teda kde, kedy, alebo od koľkého do koľkého túto výstavu môžu ešte navštíviť? Takže výstava v Pohronskom múzeu v Novej Bani, Dierková komora, je prístupná ešte do 19. júna a vystavuje tu 7 autorov z portálu dierkovakomora.sk, čo je vlastne portál, ktorý združuje fotografov, ktorí fotia pomocou Dierkovej komory na internete. Majú tam nejaké svoje galérie vytvorené, a vlastne človek, ktorý príde na stránku, tak získa nejaký prehľad o tom, ako tá technika funguje, čo sa s tým dá nafotiť. A ten portál som zakladal v roku 2014 a vlastne teraz je... To je tvoja stránka? Ja som tú stránku vytváral, akože som administrátorom. Aha. A hľadal som potom fotografov, ktorí by prispeli svojimi fotografiami do tej galérie. Mhm. To bol taký môj osobný projekt a vlastne teraz som rád, že sa podarilo zorganizovať tú výstavu, lebo prvýkrát sú tie fotografie, že mimo internetu, vystavené v nejakom reálnom priestore. A podarilo sa mi teda osloviť 7 fotografov, ktorí tu dnes vystavujú s tým, že, ako si spomínal, sú z celého Slovenska, niektorí z Bratislavy, dokonca z východu máme fotografa z dedinky Rychnava, ktorý prišiel aj na vernisáž. A potom sú tam dva fotografi, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí, ale sú to Slováci z Viedne a z Berlína. Aha, čiže doslova. Mm-hmm. Ale Slováci všetci. Všetko sú to Slováci. Mm-hmm. Dobre, tak už len teda do konca júna. Do 19. júna. Aj tak do polovičky júna teda majú všetci príležitosť tak si to pozrieť toto naživo v Pohronskom múzeu Novej Bani. A teda ja už len tebe prajem, aby sa ti naďalej takto alebo ešte lepšie darilo. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.